Ahoj, vytvoríme si nový svet a budeme hrať Minecraft. Tento svet sa bude volať si som dal náhodný. Si dáme teda. Po prvom dieli by som vám možno dal aj save. Počkajte. Počkaj. Lagi. Mám grafiku. Čo tak laguje, počkajte. Vidíte to? Je tu bug. Dobre, zničili sme bug. To je dôležité, ale laguje to. V iných veľmoch to vždycky takto laguje. Takže si z toho nič úplne nerobíte. Takže pôjdeme preč z tohoto snežného biomu a pôjdeme hľadať pyramídu. Minule som nenašiel 3 diamanty, ale vám to je úplne ukradnuté. Vám to môže byť úplne ukradnuté, lebo aj mne to je úplne ukradnuté, keďže som potom tam našiel ešte aj opustené doly blízko pri tom. A jasné, že to by som nebol ja, keď by som sa nekýlil. A tam som ju bol niekde do lávy, lebo som videl ďalšie diela, som išiel pre neho po zelení, vôbec som nedával pozor, tak som ju bol do lávy. To by som nebol ja, to viete. Ale v týchto let's playoch sa stane taká vec, že párkrát žuhnem do lávy. A najlepšie je, keď sa dostanete vonku z lávy a viete, kde ste boli. Ale mne to laguje snežné biomy, neviem prečo, lebo je tu ten sneh asi, ale neviem, to mi od začiatku, keď som si stiahol tento Minecraft, tak mi to vždycky v kuse laguje, keď ho mám. Takže najlepšie bolo, keď nájdeme púšť, alebo niečo také, púšť, bývať ako vonky na púšti. Sorry, že tie lágy, ale dúfam, že to chvíľu pesne. Počkajte, niečo vám povedala. Neskilo nahrávanie. Dobre, neskilo. Nahrávam? Poď, nahrávam? Áno, nahrávam. Bože, nech len púdolite, alebo niečo také, tamto by to malo presne lagovať všetko. Ale to je biom, toto tu. To je fakt akože biom. Koľko? To väčší už nemôže byť ani tým biom. To už niekde koniec niekde tu. Áno, tu bude koniec už. Vyšiel som kúsok z biom a to prestal kúsok lagovať. Nie. Bože, už dajte nejakú púšť alebo niečo také. Nie. Proste nenávidím snežný biom. Je tu veľa dreva. Musíme priznať, ale to pojeme v iných let's playoch. Nie v iných let's playoch, ale v inom keď budeme mať viacej tých surovín, lebo tu by som bol rok s takýmto sekaním. Počkajte, ale tu som ešte v živote nebol na tomto síde, ako vidíte, lebo je to tu na mne, je tu báka, nie?
blbosti, lebo a hlavne keď vás bakne tak, kde, že nemusí to byť až taká blbosť, ale najhoršie je, keď máte spawner niekde v jaskyni. Mne sa to minule takto stalo. Aha, pumpkin, ktorý nám bude na nič asi. Nie asi, ale určite. A treba nám nájsť púšť, ktorá bude najdôležitejšia, ale v tomto dieli ju asi nenájdeme. Lebo neviem. Keď sa mi tu ten snežný biom ešte kúsok dlhší, že budeme načeľovať, že náš prvý diel sa to rozšíri, tak to bude zle. A tu už je piesk, kúsok piesku. Ale na puštu nevyzerá, ale ten biom, nie. Ďalší biom, druhý biom. To je strašne zlé. Lebo sme došli do druhého biomu. A za 10 km. Nie, tak my tu už vidíme. Preč? Tam pôjdeme. Už, takže sa to nepretiahlo až do druhého dielu. To je celkom dobre, vidíte, hneď to prestalo kúsok lagovať. A máme aj osadu, čo je celkom super. Lebo uvidíme, či Minecraft nám tu dá jeden taký pekný domček, ale máme záhradku máme. Tak, záhradka. Ale nepestujú brúle, to je celkom zlé. Brúle by som chcel ja strašne. Ale to nepestujú. Takto. To je tento pekársky dom. Áno, je to pekársky dom. Česta. Jablka, zlato. Ani jednu z nich nám netreba. Nemohli tu dať niečo dobré. Ale normálne. Ale takú blbosť tu dajú, ty kokso. A to je vrstiny. Mohli nám tu dať pon grúle. To sme zabudli. A teoreticky si môžeme zrobiť XP farm. Ale na zvieratá myslím farm na zvieratá. Ale to už musíme nejaké zvieratá nájsť. Ale prečo musíme zabývať? Fúha. Čo mi nechcel spadnúť, vidíte? Vyšli sme hneď z bioma a už to ide kúsok aj lepšie. Takže ten diel asi bude len taký, že budeme niečo vykladať. Tak. Ale je škoda, že som zabudol do ten seed, lebo sme mohli hrať všetci podľa seba, chápete? Že by sme normálne každý by sme hrali spolu, kde by sme mohli napady, každý by mi mohol povedať, keďže vedeli by sme si každý, že keď niečo nájde, že do videa by mohol, do popisu videa by mohol napísať, že niekde našiel nejakú jaskyňu, diamanty a také veci. Ale nepíšte mi prosím vás do komentov, že ty debil a také urážky neznášam. Normálne beriem také, že zle, že niečo som zle dal a také veci som to zrobil a takéto, ale je také, že tam budem nadávať dokola a také veci. Toto už nemá. Chcel by som to nájsť nejakú jaskyňu, ale to som ale keďže predsa hľadáme pyramídu, aby sme nie nejaké tie dobré veci, všetko som diamond tam sú, viete, v tej pyramíde, takže by som chcel diamond. Minulé som pozeral také video na YouTube a tam mal jeden pyramídu, kde dal si taký šíp, že hneď som mu portol do, ako sa to povie, do toho paláca.
A tam dole v tom paláci sú pruhy. A hneď vedľa tých pruhiel je spawner. A nemôžete skočiť dnuka do toho, lebo potom len ty asi je po vás. Ale po vás. Ten sugarcane berem len kvôli tomu, že keď si potom budeme robiť papiere a také veci, tak to sa nám bude hodiť. Je to moje prvé video v živote, takže môj prvý let's play a takéto veci. Takže dúfam, že nebude až taká veľká kritika na to. Také veci, takže máme tam aj ovečky. Tu hneď máme aj nejakú jaskynku. Tam máme tie ovečky, pri ktoré si asi aj pôjdeme. Nie asi, ale určite pôjdeme. A je ich tu strašne veľa. Takže si môžeme robiť aj farmovce, ale to až takých väčších dieloch, takže budeme ich potom hľadať tie ovce. Takže bolo strašne vďačný, keď nie sú ani stromy, nič tu nie je. Prečo mi nedal? Ale sú tu stromy, ale nám treba je hlavne tú jaskyňu, som trocha aj sugarcane, to by mohol pomôcť. Je toho strašne veľmi. Chcem hrať v tejto hre veľkú rolu, lebo robíme mapy, takže nemôžeme nikde stať. Poprvé, keď budeme mať veľkú stavbu, to znamená, že by ste stratili, ale musíme mať veľkú orientáciu v mape, lebo to tak ľahko nejde. Takže ideme tu cez ten les, skúsime tu nájsť nejakú jaskyňu. Chcel by som robil v jaskyni, to už je vám dúfam jasné, tam by som mal design a také veci. Tak spravíte pohodičke. Ale to je mohlo byť pre dnešný diel všetko, takže vidíme sa v ďalšom dieli a tento nejak tak tam sa a potom si berte na mňa a to je to. Takže čau.